Ahoj, ako sa máte? Ja sa mám dobre a vlastne to je jedno však, že vítam vás pri tomto novom videu. Dnešné video bude kolaborácia s youtuberom Ľubože, celkem fajn. A ešte za začiatku vám chcem vysvetliť jednu vec. Ako ste si už mohli všimnúť napríklad pri karaoke s mamkou, tak bolo video, v ktorom som to bol vlastne ako keby ja a potom bolo video ako Majo Seman. Tento rytmus videa by som chcel dodržať, pretože ma strašne baví natáčať videá aj ako ja, ale nechcem sa vzdať ani Maja, pretože to milujem robiť. Takže videá budú vychádzať nejak tak proste, že raz Majo, raz ja, raz Majo, raz. Takže snad to budete chápať, že sa vám moje videá budú páčiť. Takže je tu so mnou Ľuboš, je celkem fajn. Tá jeho tvorba je úžasná. Milujú. A rozhodli sme sa pre vás natočiť video. Vieš to vymenovať? Předělávání fotek z Instagramu slavných lidí a youtuberů. Toto video je inšpirované videom Conora Frantu. A hovorím to preto, aby ste mi nepísali, že proste Maja to má Conor Franta. A ja že fakt. Užite si dnešné video a ja sa na to dosť teším. Čo ty? Ja ne. Mami, nechcem ísť do školy, nechcem ísť do školy. Zaštekaj. Zima ti je? Tak tam ešte stoj pár minút, ale... To bolo z dnešného videa všetko, kanál Ľuboš je celkem fajn, máte v popisku, určite tam kliknite a budete spokojní na jeho hlavu, môžete kliknúť do popisku, môžete kliknúť, všade môžete kliknúť, kde len chcete, ale neklikajte na stránky, ktorý nemáte ešte 18 rokov a robia tam zlé veci. Ak sa vám video páčilo, nezmeníte like a napísať komentár, že ktorá z Ľubošových napodobňovaných fotiek sa vám páčila najviac, a naopak ktorá z mojich fotiek sa vám páčila najviac a ktorá časť videa vás najviac pobavila. A do komentáru nám napíšte, že malinové hrušky sú skvelé. Jo. Majte sa krásne, majte pekný deň a ahoj! Som myslel, že budem normálny. Ale ty si normálny, jenom ne. It's me. Is it too late now to see?